Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Toto video bude z The Forge a my môžeme už ísť rovno na to. Dajte like a odber, aby vám viac takýchto videí neuniklo a ideme za týmto pánom, OK. Dobre, chcem začať, áno. A už som túto hru hral a ideme si dať rovno Reload, OK. Čo mi padne? Vampire! OK, Vampire asi nechám, lebo má dosť dobré staty a hlavne vzácny. Je to epic a ja si myslím, s môjim šťastím, keby som si ďalší dvakrát drillnul, tak by mi nič nepadlo ako inak. No nevadí. Berem si rovno krumpáč a máme naťažiť 6 pebbles. OK. Samozrejme, už mňa možno niektorí, ale asi iba niektorí, asi málo ľudí, mňa mohlo spoznať z takého jedného videa môjho kamaráta, kde som tiež natáčal, no s ním aj natáčam vlastne, nie, že len raz, natáčam, volá sa to náš kanál s ním, Pro FC, skúsim ho dať do linku, ale ešte nič nesľubujem, lebo neviem moc dobre s CapCutom, ktorom robím, budem v ňom robiť iba prvýkrát, takže tak, no a ja už sa idem pustiť do toho. Takže rovno si ideme naťažiť tieto kamene. OK. Dobre. Samozrejme, napíšte mi ešte, z akej hry by ste chceli ďalšie video. No. A ja už vážne nebudem to spomínať, ja už idem normálne ťažiť. No. Takže naťažíme si ešte jeden tento kameň a môžeme rovno ísť za hentým pánom, ktorý mi to má urobiť. No si dám dash s vampirom. Dobre. Už len kde je ten pánko? Tam je. Dobre. Idem za ním a uvidím... Aha, nemám ísť za ním. Ja mám tu ísť forgeovať. No dobre, tak idem forgenúť. Takže dám tam 2 irony a 1 stone. Tak, forge. Veľko na 100% mi má padnúť daggers, takže som zvedavý. No a teraz idem rovno to urobiť. Ja musím veľmi rýchlo toto spraviť. Veď kto hrá Forge, ten vie. No. A teraz už to len dá do tohto žltého obdĺžnika. Tak. Dobre, už to tam mám. Rovno tu pobuchám kladivkom. OK, daggers, nejaká by to mala byť, aspoň sa mi zdá, neviem. Tak, nebet. Dobre. Tak dnes sa mi moc nedarí. Aha. Tak to som si veľmi pokazil. To bude tak, že 20%, ale dobre. Nevadí. Not bad for your first weapon. No tak to je veľmi zle na moju prvú zbraň. No. A ešte asi jedno mám. Hej, ešte jedno máme. Takže ešte raz urobíme úplne isté a už sa posnažím trošku lepšie to tam dať. No, rovno ideme toto napumpovať. Tak, teraz nalejeme. Tak, už len keď mi to príde. No. OK. Dobre, ideme. Tak. To už by sme mali, teraz môžem akurát tak rozbiť. To je tá klasická úplne najviac, ale nevadí. Že sa mi to podarí lepšie, no tak asi nie. Perfekt. No a ja už idem si vykraftiť. Zaujíma ma, ktorá bude lepšia. Equip a weapon, OK. Dobre, táto má síce väčšie, akože, no. Daggers, hej. Dobre, ideme preč a teraz si musíme equipnúť. Ktorá je lepšia? Tak definitívne táto, aj keď má horšie percenta. Nevadí. Tú druhú zase predáme. A som zvedavý, koľko za ňu dostaneme. Aha. Takže 13. Tak to nie je nič moc. Nevadí. Dobre, rovno si máme že vraj skúpiť nový pickaxe. To by som ani nepovedal, že už na ňo máme, ale OK. To tak je vypočítané. A to rovno, ja si rovno selnem ten pickaxe, ktorý som mal. Tak. Yes. Stone pickaxe. Sell. Accept. No tak to je veľmi slabé.
To mi nedal ani jeden peniazok, podľa mňa, ale nevadí. Takže máme zabiť jedného zombíka a získať 10 nejakých úplne hociakých orečok. OK, tak berám zatiaľ pickaxe a idem to tu poťažiť. Takže, ťažíme prvý stone, teraz naťažíme rovno druhý stone. Fúha, ale tento už je taký trošku silnejší, nevadí. I tak ho zvládneme, dúfam. Už len k tomuto ďalšiemu. Tak. Poťažíme trošičku a môžeme už ísť na to. Takže tu jeden, tu je druhý. A idem ďalej. Není tu nikde žiadny zombík, to je divné, nevadí. No. Že ja zatiaľ toto poťažím. Tak. No to je dobré. A teraz ideme zase na ďalší stone. Takže, berem rovno ďalší stone a ideme ho tu naťažiť. Tak, krásne ťažíme. Tento boulder ešte nedám, ale môžem dať tento klasický rok. Takže naťažím jeden rok a idem rovno pre ďalšie roky. Ešte mi chýba 10 orečok. OK, to je celkom dosť. No, bože, som sa pomýlil. 2 mi chýbajú a 10 ich musím mať. Už mám ich 8 a teraz už 9. Hentam je posledný. Tak, berem. Ono si ho idem poťažiť a ideme toho zabiť jedného zombíka. Ale malo by mňa, či to môže byť hociaký zombík, alebo to musí byť ten jeden klasický. Neviem. Padli mi mushroomity. OK. No. Teraz, kde je nejaký zombo? Hen tam sú zombi. Neviem, či mám normálneho, klasického, alebo toho takého, no tohto. Tohto podľa mňa mám. Nevyžerem mu to. Alebo možno aj toho, ale na neho si moc netrúfam, ten je až moc silný. Tu nič. Vážne tu není žiadne, nikde je jeden normálny zombie. To je divné. Tak zatiaľ, kým sa tu spálňu zombík, naťažím klasické kamene ešte trošičku. No. A teraz už to... Hen tam je ten malý zombo. Poď sem. Zombo. Dobre, ja ťa rovno rozsekám. Jaj, ale ten má dosť veľa životov. Skúsim mu super útok. Tak. Áno, omračil. Zase super útok. Budem skúsiť útočiť super útokmi. Tak, 1, 2. Už je omračený. Ďalšiu dostane. Au. Ešte jedno. Tak dobre, tak teraz mňa omračil. Dobre, rozsekám ho už. Tak, to by sme mali. A teraz musíme si ísť urobiť armor. OK. Armory mám dosť rád, pretože veľmi pomáhajú. Ale myslím si, že mi asi žiadny moc dobrý z mojich materiálov nepadne. To je už jedno. Ja sa rovno takto dešnem. Tak, ešte raz. A teraz musíme ísť pre ten armor ho urobiť. No, takže rovno idem za touto pecou, dám si tu armor. Tak, dám tu kopry, sandstony, stony a irony. Môžeme mať medium. Ale zase potrebujem si aj na iné nechať niečo. Nevadí. Dúfam, že mi padne medium, ale to asi úplne ne. Nevadí. Rovno idem toto poradne takto napumpovať. Tak. Teraz, čo urobíme ako ďalšie? No okej, vlastne toto urobím. Veď už to viem, som to robil. No, teraz musíme dostať do toho žltého štvorčeka. Tak. Dobre, to je v pohode. Rovno tu rozbijeme. Aj máme ten úplne najhorší chestplate, čo už. Ale neznamená, že nemôže byť dobrý na začiatok. Ale už automaticky viem, že takýto chestplate je úplne o ničom, ale to je jedno. Tak. Aspoň niečo, lepšie jak nič. Ale nič moc teda. Mohlo byť aj lepšie, ale nevadí. Ale máme na ňom 80%, čo je celkom v pohode. A 3 defense, no. To už tak v pohode není. Takže teraz mám vlastne 100% šancu na light helmet.
ktorá je ešte horšia, ale nevadí. Rovno tu napumpujem toto. Teraz sa musím trafiť do toho obdĺžnika žltého. Tak. Dobre. Musím dávať pozor. OK, to by sme mali. Rovno rozbijeme, takže light helmet, ako inak ani nemohlo. Uvidíme, z akého materiálu je. Teraz si nie som úplne istý, či som... To bude z Mushroomite. To je to najlepšie, čo som tam dával. To znamená, že by mala potenciál byť trošku dobrá. No vidím, že je to Mushroomite. Má 80... 5 defense. Tak to je dosť dobré celkom. Na light helmet. Z takých oničov materiálov. Rovno si to equipnem. Tak, už máme armor a helmu. Už iba legíny by sa hodili. A už mám si rovno kúpiť ďalší iron pickaxe. Dobrá. Tak si ho kúpime. Tak. Len to zase predám. Lebo veď ja ho nepotrebujem, ten pickaxe. Marbles. Čau. Potrebujem predať pickaxe. Ďakujem. Tak ty mi asi ho nechceš predať. Si nejaký smutný. Čo to? Asi ho niekto dneska asi okradol, alebo neviem. Dobre, čo mám teraz? Zabiť 3 zombíkov, vysmeltiť hocičo a získať 35 orečok. Tak rozmýšľam, že či sa mi to podarí toto strihnúť, ale pokúsim sa. A keď tak, ja sa vám teda ozvem, keď trošku. No, takže ja som už zase späť, už som trošku naťažil posledné 2 kamene, ktoré sú vedľa seba, takže už ich rovno zničím pomaličky, posledné 2 a mám hotovo. Tu mi ukážem pár, čo mi popadalo, tu mi pár materiálov popadalo, ale to je všetko. No, ja berem zbraň a idem fajtiť zombošov. Takže tu máme jedného, tam je hneď druhý. To jedného sfajtím, tak. Tu druhému dám jednu bombu, tak. Teraz ťa rozsekám. Ešte budeme musieť vykraftiť hocičo, ale to už nebude náročné. Asi by som najradšej nejaké legíny si vykraftil a možno nejakú lepšiu zbraň. Táto je celkom dosť o ničom. No a to by sme už mali. Ja nepoňal zbytočne pomaličky hore. Ja si dám radšej reset, lebo by som zbytočne zdržoval. No a rovno môžeme si tu ísť vykraftiť. Takže nechcem tam dať silver. No, rovno si urobím armor. Dám si tam sandstone. Dám si tam copper. Tak a medium legíny. By mi mali výjsť. No tak dúfam, že mi vyjdú tie legíny. A keď ne, tak mi vyjde nejaký iný medium armor. A to je už dobré. No. Že rovno tu zase napumpujeme, budem tam musieť dať ten obdĺžnik a tu bude tak zatiaľ, potom už asi aj všetko, viac menej, krem tých búchanie. No a teraz už len musím sa tam trafiť, je to nejaké neposlušné, teraz náskla už mi daj pokoj, mňa už to vytačia, jak sa to furt hmíri. To dosť náročné trafiť. Dobré, legíny. Ale neviem, či sú medium. Nevadí, to je jedno už. Vo výsledku. Good. Tak to je. Perfect. Bad. Perfect. Ok. Great. Ne. Nebudem na budúce hovoriť dopredu, čo tam je. No. To už by sme mali a má to 68% a 3 defense. A sú to medium leggings. No. To mohlo byť lepšie, ale nevadí. Tak ja si teraz vykraftím jednu zbraň z najlepších materiálov, čo mám ideálne. A chaos mi nemôže padnúť v tejto vlastne aréne. Nevadí. No, dám si tam všetky moje najlepšie materiály, takže dúfam, že fakt niečo dobré padne, lebo keď ne, tak už sa dosť nahnevám, ale nevadí. Ani nenahnevám, lebo aj tak to bude lepšie, jak doteraz. Tento dýka je úplne, alebo čo to je úplne k ničomu. No, že rovno teraz tu to budem musieť zaliať, tak, lejem. To by sme mali, rozbuchám toto. Ok, mám tie pestie a sú z mushrooms, sa mi zdá. Hej, to budú mushroomové. Tie by mali byť dosť dobré, takže sa musím vážne, že veľmi snažiť.
Celkom v pohode, raz bad, inak great a perfect, takže v pohode. A koľko budú mať percent? 89, excellent. A celkom dobrý damage a majú i dobrý attack speed. Takže toto sa mi už hodí a ešte jedno musím vykraftiť. To si dám asi nejaký armor. A tu nahádžem toto. Chestplate, no. Aha, tak má maximálnu kapacitu, tak nič. Nevadí. Takže idem rovno semka za týmto marblesom. No ja chcem niečo selnúť. Koprové nechcem ani mushroom aj nechcem. Počkaj. Ja to nemám equipnuté aj. No, tak dám si legíny, dám si zbraň a teraz môžeš mi to zobrať. No, teraz mi selní tento Falchion Knife. Falchion, neviem, jak sa to vyslovuje. No a idem rovno tejto piecke. Tak. A hádžem tam zase všetko, aby som splnil tú úlohu, čo chce henten po mne. Pánko. Starý, asi, neviem, vyzerá. Sensei Moro. Keďže je sensei, tak je asi starý. Logicky. A ja už sa rovno môžem do toho pustiť. Takže. Tak. Dobre. Sa musím sústrediť, maximálne sústrediť. Tak. Dobre, to by som mal. Teraz rozbuchám to tu a mám light chestplate. Nevadí. Škoda, ale. Mohlo byť lepšie. Ale možno bude lepšie, alebo možno aspoň ho môžem predať, ale to neviem. Bad, perfect, great, dobre. Ponorím ho. No a čo mi vyjde? Quest mám hotový, reporting, ok. A 4 defense. Neviem, koľko som mal doteraz, ja sa idem pozrieť. A doteraz som mal 3 defense, takže je to o trošičku lepšie, no. Tak rovno si to zoberám teda. A máme zase ísť za týmto sensejom Moro. Tak, ok. Dá mi celkom toho dosť. A mám si to enchantnúť tu. Ok, tak si to idem rovno enchantnúť. Enchanter, yes, I'm here to enchant. A asi tu helmu si logicky enchantnem. Tak, bla bla bla, to už viem. Bla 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 bla. Yes. Exchange. Dobre, viem. Bum, tak. Máme už na 3, ok. Mám 3 rúny. Ale ja moc rúnu úplne nechcem dávať, ale nevadí, lebo runy sa celkom ťažko získavajú potom. Ale nevadí, dám si tam túto ward runu. Shield 1, ok, yes. Celkom moc veľa to stálo, ale Sensei Moro mi dal nejaký cash. A idem rovno teda za ním. Takže čo chceš po mne teraz? Ja neviem, či už mi dá ten portál. Áno, už pôjdem do toho k tomu portálu. Ale furt mám level 7, potrebujem level 10. Ešte predtým ti tu predám tento armor. A tam potom si pôjdem kúpiť pickaxe. A teraz otázka, čo mi dá. Asi to budem musieť vybehnúť. No, to je super. Takže idem hore rovno. Idem za týmto wizardom, takže dobrý deň. A čo chceš teraz? Thank you, ok. Dá mi ten portál, o ktorom som hovoril, ale mám furt level 7 a na to potrebujem level 10. Že musíme ísť za Sensejom Moro. Takže ja sa asi respawnem. Škoda, že tak dlho trvá ten respawn, ale nevadí. Tak, už som tu. No a ok, takže aha, toľko tu Sensei Moro v tom portáli. Ale to budem potrebovať ďalší level. A to asi bude, asi pôjdem za týmto pánom, čo je tu Yumut the Brave. Tak to neviem, čo sa stalo. Za týmto pánom Yumut the Brave a alright, beriem si od neho quest. Musíme zabiť 6 zombíkov. No, už len nájsť tých 6 zombíkov. Dobre, za tým nejdem. To ani není zombie. A tento hráč neviem prečo, tu furt stojí, je nejaký zabugovaný a má strašne málo životov. To sa občas stáva, že sa to tak bugne, nevadí. Už len je nejaký zombo. Hen tam sú 2 zombíci, to je super. Takže
skočím sem, raz som tomu je, dobre, tak akože dáva to 11, to je dobré. Takže ja ho tu rovno zbijem, doslova. Jeden hák, či hák? Asi hák, neviem. Dobre, to je jedno. Raz mu dám bomby, tak, už chcípol a ešte za jedným týmto pánkom malý, za zombošom. Ešte jedno, a ešte druhé a ešte tretie. Takže rovno tu idem sundať ďalšieho zomboša. Tak. No, 4 z 6. Takže ešte jedného zombíka musím dať dole. Jednu mu dám normálnu. Tak, bum. Bum. No a to už by som mal rovno hotový quest. Mám level 8. A to furt nestačí, ale počkaj. Vo výsledku, keď sa pozriem do môjho indexu, tam by to už malo byť v pohode. Takže to dostanem toľko, že už budem mať podľa mňa aj level 10. Či? Á, nevadí. OK, forčové. Tu tiež pár XPčok získam, ale nie veľa. OK, Iron Handy mi to celkom pomohli. A ešte mám index v enemies. OK. A kde mám ešte index? Asi v Forgeu. Áno, armory vlastne budem musieť si urobiť. Tunak, čo mám? Ne, Katanu Spearu, ne. Great Axu tiež nie. Kolosálny sword nie. Tu máme Light Helmet, Light Chestplate a ešte máme jeden. A ešte Medium Leginy. Takže rovno máme level 10, čo už by sme sa mali vedieť dostať do ďalšieho portálu. Tak. A toto už je tá hlavná lokácia. Tá, no, nie úplne najhlavnejšia, ale je tá druhá. A tu sa viac menej skoro všetko začína. No a samozrejme, už tu rovno ideme. No a už sme v tejto lokácii. Takže ja sa s vami pre toto video lúčim a pri ďalšom videu čau.